Zlé fotky. Nesprávne stanovená cena. Žiadni záujemcovia. Zlé skúsenosti s realitnými kanceláriami. Áno, predaj nehnuteľností často vyzerá ako nočná mora. Ale takto to vyzerať nemusí. Predaj nehnuteľností môže byť aj zážitkom. Správne načasovanie. Dokonalá prezentácia. Dôkladná cenová analýza. A komunikácia sú základom úspechu. Ušetrite si stres, stratu času aj peňazí a vyberte si správneho sprievodcu.